Takže na Slovensku premiéra. Na Slovensku premiéra dáva góly. Dovokedy si naposledy chytil penaltu? Pred rokom asi. Dneska. Ja nie robím. Pekný gól, ale ako správny kapitán, koho by si pochválil ešte? Celé mužstvo, ja nebudem chváliť jednotlivé, to celé mužstvo je naznačne. Toto víťazstvo si zaslúžil. Dobre,
si dostal od fanúšikov toto? Nie, že to je moje. Chlapci, vy rozumiete futbalu? Kto bol dneska najlepší na ihrisku? Skočí. Áno? A gól, ktorý dal Procházka, sa vám nepáčil? Páči. Aj ty dávaš také? Ty si vranka, ty také chytáš? Dalo sa to chytiť? Dobrá, Marek. Do bígla, že?